Vítajte pri sledovaní krátkeho inštruktážneho videa o tom, ako si vymeniť uhlíky na uhlovej brúske Makita GA5030R. Je to mimoriadne kvalitná japonská uhlová brúska. Konkrétne tento model bol vyrobený v roku 2020 v Rumunsku. A je to niekoľkonásobný víťaz produkt roka na viacerých portáloch. Sú s ňou mimoriadne dobré skúsenosti, je to 720 W model s 11 000 otáčkami. Mám s ňou odpracovaných vyše 120 hodín, aj s modelom predtým vyrobeným v roku 2010 v Japonsku, aj s týmto modelom vyrobeným v Rumunsku. Je s ňou maximálna spokojnosť. A skvelá je nielen svojimi vlastnosťami, ale aj tým, ako ľahko sa servisuje. Čiže dáme si dole tento úchop. Výrobca odporúča používať ju vždy oboma rukami. Dá sa však skvelo ovládať aj jednou rukou, je to trošku nebezpečnejšie. Čo budeme dnes potrebovať k tomu, aby sme tie uhlíky na tejto skvelej uhlovej brúske vymenili? Budeme potrebovať kliešte kombinované, predĺžené, podobné ako tieto. Krížový skrutkovač. Tenký plochý skrutkovač a samozrejme budeme potrebovať aj uhlíky Makita CB459. Kedysi dávno stali euro 90, dnes už to je podstatne viac. Vyzerajú takto. A ich výmena v tomto modeli brúsky je skutočne veľmi, veľmi jednoduchá. Stačí uvoľniť krížovým skrutkovačom jednu skrutku na konci uhlovej brúsky v jej vrchnej časti, kde sa pripája kábel. A sami vidíte, že pekne vysuniete celú túto časť, pričom získate elegantný prístup k obom uhlíkom na tejto strane a aj na strane druhej. Keď už máte takto brúsku otvorenú, máte doma kompresor s tlakovou nádobou, môžete ju vyfúkať od rôzneho prachu, čím predĺžite jej životnosť. A uhlíky sa menia nasledujúcim spôsobom. Stačí si tenkým skrutkovačom plochým prizdvihnúť túto sprúžinu a uhlík pekne vyťahnete. Predtým však ešte musíte kliešťami kombinovanými, predĺženými vyťahnuť konektor, ktorý drží uhlík pripojený k uhlovej brúske týmto štýlom. A keď to máte urobené, tak stačí prizdvihnúť spomenutú pružinu a uhlík si elegantne vyťahnete vonku. Tento je ešte v podstate dobrý, čiže ho nebudem meniť za nový, ale podstatné je ukázať vám princíp, ako sa to mení. Keď chcete založiť nový, tak spomenutú pružinu naspäť vysuniete takýmto štýlom a nový uhlík zasuniete dovnútra. Pričom pružinu pekne zacvaknete a tá ho pritláča k rotoru. Následne konektor na to určený zasuniete na miesto na to určené v uhlovej brúske. Stačí aj rukou, pekne zacvakne a uhlík na jednej strane máte vymenený. Taký istý proces opakujete aj s uhlíkom na druhej strane. Čiže v priebehu pár minút takto jednoducho si sami vymeníte uhlíky na tejto uhlovej brúske a ušetríte si niekoľko eur, možno aj niekoľko desiatok eur. Následne, keď ich máte vymenené, stačí zasunúť toto do tela uhlovej brúsky a dotiahnuť túto skrutku a brúsku môžete následne používať ďalších niekoľko desiatok hodín. To by bolo len dnes všetko. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.